Je čas na pravidelné správy v slovenčine. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić pokračuje v dvojdňovej návšteve v Maďarsku v Budapešti, kde sa zúčastňuje na 3. demografickom samite. V rámci svojho prejavu okrem iného povedal, že Srbsko zápasí s určitými demografickými problémami, podobne ako aj celá Európa, a v minulom roku podľa jeho slov naša krajina stratila mesto približne veľké ako Kikinda, a to kvôli odchodu občanov do zahraničia. Tiež dodal, že v Srbsku je výrazne nízka natalita. Pripomenul, že Srbsko iniciovalo opatrenia na podporu natality, avšak výsledky sa na teraz neprejavujú v očakávanom počte. Maďarský prezident Viktor Orbán zdôraznil, že štát musí podporovať natalitu, keďže sú deti najväčším bohatstvom a zabezpečujú ďalšiu existenciu ľudstva. Viktor Orbán má 5 detí. Ministerstvo školstva, vedy a technologického rozvoja založilo pracovnú skupinu, ktorá bude mať na starosti uvádzanie informatiky ako záväzného predmetu v prvom cykle základného vzdelávania. Jedna hodina týždenne z predmetu informatika by deťom umožnila ovládať počítač na výučbu, vzájomne komunikovať a spolupracovať a samostatne využívať učebnice. Je to v súlade s očakávaním rodičov, ktorí podporujú výučbu informatiky, ale zároveň je to aj podpora učiteľom, ktorí budú môcť spájať obsahy z rôznych predmetov, čo žiakom neskôr uľahčí ďalšie školenie, uvádza sa vo vyhlásení ministerstva. Na parcele Staropazovského napredku práve prebieha štvrtá žatva lucerny, ktorá sa skladuje ako krmivo pre hospodárske zvieratá formou senáže. Týmto spôsobom sa zachovávajú výživové hodnoty a aj keď je senáž v západnej Európe dosť rozšírená, u nás ide o pomerne nový spôsob skladovania. V napredku pestujú lucernu na rozlohe 340 hektárov a tohtoročné výnosy budú 6 až 7 tisíc kilogramov na hektár. Pokosená lucerna sa asi po 2 hodinách od žatvy, keď sa trochu presuší, pozbiera kombajnom, reže sa na menšie kusy a na traktorových vlečkách sa transportuje do prístrojov na balenie. Keď sa krmivo konzervuje senážou, uchováva si svoje výživové hodnoty 2 až 3 roky. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s policajnou stanicou v Starej Pazove, obcov a kanceláriou mládeže pokračujú v avizovaných aktivitách v rámci programu Bezpečnosť detí v premávke. Zajtra o 12. hodine bude na námestí Zorana Dindiča demonstračné, teda ukážkové predvedenie situácie prvej pomoci pri zraneniach, čím sa zároveň zaznamená Svetový deň prvej pomoci. Vzdelávacie centrum pre deti Braino Brain Pazova v piatok v Novej Pazove zorganizuje bezplatnú kreatívnu dielňu pri príležitosti Svetového dňa gramotnosti. Dielňa sa bude realizovať na detskom oddelení Novopazovskej knižnice Peter Petrovič Negoš so začiatkom o 17:30. Program centra Braino Brain je dvojjazyčný a je určený pre deti od 4 do 14 rokov s cieľom rozvíjať intelektuálne zručnosti detí. V Starej Pazove od 7. do 15. septembra bude prebiehať prvý ročník memoriálneho turnaja v malom futbale, ktorý nesie meno Nikola Vulinovič, a to na počesť mladého Nikolu, ktorý vlani v júni podľahol ťažkej chorobe. Turnaj organizuje občianske združenie Všetci spolu. 10 skupín odohrá vo večerných hodinách zápasy v malom futbale na teréne Jednoty a výťažok z registračných poplatkov, dobrovoľných príspevkov a darov pôjde na fond Objatie srdcom Nikola Vulinovič. V piatok očakávame polooblačné počasie, do poludnia viac slnečných lúčov, popoludní viac oblakov. Bude príjemne teplo, hodnoty na teplomery od 19 do 32 stupňov. Čo sa týka prúdenia vzduchu, mierny vietor zo severu. To bolo od nás na dnes všetko. Do zajtra sa majte pekne.